Dovolací senát Najvyššieho súdu poslal písomné rozhodnutie v kauze Dušana Kováčika, kde v pomere 5-0 rozhodol o tom, že práva Dušana Kováčika boli porušené. V 2025 v decembri ústne vyhlásil dovolací súd rozsudok, že práva Dušana Kováčika boli porušené a dá sa povedať, že predvčerom sme sa dočítali, že v čom tie porušenia spočívali. Tých sfér tam bolo viacero, toho porušenia práv, a jedna z tých kľúčových, ktorej sa aj dotýka tá demagógia tých mainstreamových médií, toho zavádzania, sa týka porušenia práva na nestranné vyšetrovanie zo strany vyšetrovateľov. To znamená, že boli zaujatí vyšetrovatelia, ktorí vyšetrovali Dušana Kováčika. Médiá v súčasnosti, tak ako v súčasnosti, tak aj v minulosti, aj počas konania, jednoducho sú absolútne neobjektívne vo vzťahu doktorovi Kováčikovi. Nerozumiem, prečo takto zľahčujú a selektívne vyberajú iba niektoré časti toho samotného rozsudku, keď je úplne zrejme, že v tom rozsudku nie je žiadne iba vyjadrenie typu AR alebo niečo, ako spomínal Erik, sú tam konkrétne procesné okolnosti, ktoré úplne dotvárajú práve tú predpojatosť toho samotného vyšetrovateľa v konaní. Ja len chcem zdôrazniť, že to porušenie práva na nestranného vyšetrovateľa nespočívalo len v tom, že niekto označil akciu na zadržanie Dušana Kováčika ako Moby Dick, ale Najvyšší súd jasne povedal, že nad rámec toho, ako sa v tej známej komunikačnej skupine Apache tí príslušníci NAKY vrátane Pavla Ďurku vulgárne vyjadrovali na Dušana Kováčika, na nás ako na obhajcov, pretože to porušenie práva bolo aj v tom, že zaujatosť mala byť aj k obhajcom, tak Najvyšší súd pekne definoval, že okrem teda toho, že existovala nejaká komunikácia, kde sa takýmto dehonestujúcim spôsobom vyjadrovali na adresu Dušana Kováčika a nás ako obhajcov, tak tá zaujatosť spočívala aj v konkrétnych procesných postupoch vyšetrovateľa Pavla Ďurku, ktorý v podstate dokazovanie viedol takým spôsobom, že to bolo evidentne v neprospech Dušana Kováčika a v snahe docieliť jeho stíhanie, tak povediať, za každú cenu. Prezumpcia neviny má také účinky, že nedokázaná vina je to isté ako dokázaná nevina. Hej? Čiže ak oni dokázali svoju nevinu v tomto ponímaní, tak kto chce polemizovať o tom alebo dávať si svoje názory, že to neznamená, že sa skutky nestali. A kto to má skonštatovať, ak nie súd? Vyhlásil Najvyšší súd ten dovolací rozsudok, tak vtedy nastal taký jav, že mainstreamové médiá a opätovne niektorí opoziční poslanci sa, keď už teda bol zrušený ten rozsudok Dušana Kováčika a bol vyhodnotený ako nezákonný, tak potom sa niektoré mainstreamové médiá a opoziční poslanci začali stavať k tej veci tak, že podľa toho ústneho odôvodnenia Najvyššieho súdu predsa nikto nepovedal, že by tie skutky boli spochybnené. Teraz prišiel písomný rozsudok, kde tie skutky, si dovolím tvrdiť, nie že sú spochybnené, ale oni sú vyvrátené, že sa nemohli stať. A teraz zrazu zostalo hrobové ticho v mainstreamových médiách a hrobové ticho na strane opozičných poslancov, pretože evidentne už vidia, že tá trestná vec Dušana Kováčika je doslova v troskách a zostalo teda absolútne ticho. Tak sa pýtam, že kde teda sa budú vyjadrovať k tomuto teraz? A kto sa Dušanovi Kováčikovi za to ospravedlní?